V nedeľu 26. júna sa po 2 rokoch konala tradičná púť k Božskému srdcu Ježišovmu. Veriaci z Holičej i okolitých filiálok sa stretli pred kostolom svätého Martina a spoločne s kňazmi putovali ku kostolu Božského srdca na námestí. Mládež v krojoch niesla tradičné procesiové zástavy. Na námestí sa konala slávnostná svätá omša, ktorú celebroval emeritný opat kláštora premonštrátov na Pražskom Strahove Michal Jozef Pojezdný spolu s kňazmi z holíckej farnosti, páterom Matúšom a páterom Bazilom. Bohoslúžby sa už tradične zúčastnili i predstavitelia mesta. Všemohúci Bože, oslavujeme srdce Tvojho milovaného Syna a pripomínáme si veľké dobrodenie a Jeho lásky k nám. Daj prosíme, aby sme z tohoto pramenia nebeských darov mohli čerpať prehojné milosti skrze nášho Pána Ježíša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednotě Ducha Svätého po všetky veky vekov. Amen. A niekto z vás 100 oviec za jedno z nich stratí, nenechá tých 99 na púšti a nepôjde za tou, čo sa stratila, kým ju nenájde. A keď ju nájde, vezme ju s radosťou na plecia a len čo príde domov, zvolá priateľov a susedov a povie im: radujte sa so mnou, lebo som našiel ovcu, čo sa mi stratila. Hovorím vám, tak bude aj v nebi väčšia radosť nad jedným hriešnikom, ktorý robí pokánie, ako nad 99 spravodlivými, ktorí pokánie nepotrebujú. Počuli sme slovo Pánovo. Úcta k Božskému srdcu Ježišovmu má v Holiči dlhoročnú tradíciu. Korene tohto sviatku siahajú až do roku 1673. V úvode bohoslúžby to pripomenul i páter Matúš. Chcem privítať všetkých putníkov, ktorí ste k nám zavítali z Opudín, z Mušidla, z Trnovca, z Kátova, z Kopčan, aj z ostatných dedín, filiálok, z okolia, ktorí ste medzi nás prišli. A samozrejme vítam aj vás, voličanov domácich, pýtam aj pána primátora a predstaviteľstvo nášho mesta. Tešíme sa, že sa tu dnes môžeme zasa v takomto počte zísť a myslím si, že to dnešné stretnutie je o to viac dôležité a symbolické, pretože v tomto roku 15. augusta si pripomenieme 80 rokov odvtedy, čo bol tento kostol obnovený a posvetený. Slávnostnú svätú omšu sprevádzal ako tradične spevácky zbor pri kostole svätého Martina. V závere odznela modlitba zasvetenia k najsvätejšiemu srdcu Ježišovmu.